Pekný deň, priatelia, Slovenky, Slováci. Chcel by som vás privítať. Tak máme tu akciu v Petržalke na námestí Republiky. Maj stavia, bude sa stavať maj. Tak pravdepodobne spravím niekoľko vstupov. Takže prajem, vy, ktorí ste sa sem nemohli zúčastniť, takto príjemnú zábavu. Predseda. Posuňte sa dozadu, aby ste mohli fotiť všetci. Ešte posuňte sa dozadu kusok. Boris, poď medzi nás, poďte. Poďte si spolu s nami fotku robiť, prípadne poprosiť niekoho, kde nám nafotia. Ostatní sa posuňte troška dozadu, budete mať fotky všetci. Môžeme aj ísť. Posuňte sa ešte ďalej. Ideme, ideme. Musíme jednu fotku robíme pre nás, to mneme za vám. Máme? Ďakujeme pekne. Poďme teraz, ďakujeme. Poďme sa odfotiť s vami teraz, dobre? Poďme sa. Dobre, vidíme sa. My sa vidíme v tej rozkej. To je moja dobrá kuska, ale ako pomoc? Čau. Zdravíčko. Bože môj, kde je ten blázen? Daj. No, dievčatá, poďte sa tu fotiť, čo tam na druhej strane ste všetci. Ja vás, poďte, ja vás. Pezinku idem. A keď sa im podarí, tak možno spravím také otázky, že tam skončí rovno. Oni pravdepodobne ma tam ani nepustia. To bolo vidieť aj 4. Tu máme aj pána Luboša Blahu, ktorý môže pozdraviť divákov, Slovákov, ktorí sa nemohli. Tuto kúsok som býval ako dieťa 20-25 rokov, takže mám tu obrovskú nostalgiu k tomuto nádhernému prostrediu. Kedy si Václav Havel povedal, že králikárne, tak odkazuje Václavu Havlovi niekam, že nech sa... Dobre, ďakujem. Máme tu aj pána Blanára, ktorý sa dneska veľmi statočne držal proti pánovi Sulíkovi. Dobrý, zdravím vás. Máme tu aj pána bývalého ministra vnútra, pána Kaliňáka. Zdravíme, pán Kaliňák. Dobrý.
Zdravíme, pán Kaliňák, máme aj tu vás, bývalého ministra vnútra, pravdepodobne aj budúceho. Pán Kaliňák, povedzte niečo Slovákom, ktorí sa nemohli zúčastniť. Sme v živom. Bolo krásne počasie, krásna akcia, že sme si to všetci v priateľskom duchu stretli a že musíme sa spojiť. A bojovať ďalej. Pokiaľ nebudeme jednotní a budeme tieto experimenty pripúšťať, tak sa Slovensko dobre neposunie. Treba staviť na kvalitu, na istotu a na spoľahlivosť. A to si myslím, že sa všetko odzrkadlovalo aj v našej práci. Vy ako bývalý... Ešte sekundička, taká na vás otázka. Vy ako bývalý pán minister vnútra, dnes bol pán Mikulec v televíznej relácii, kde na človeka povedal, že je chrapuň, klamár a podobne. Konkrétne na pána Kalavského. Dokázal by ste to vy niekedy ako minister spraviť na nejakého obyčajného svedka? Viete čo, ja poviem jednoducho. Ja som mal podriadenú, ktorá mala riadiacu funkciu, ktorá ma otvorene kritizovala v médiách a prežila. Nikto ju nevyhodil z práce. Až prišla táto vláda, kedy si ju zobrali za štátnu tajomničku a myslela si, že kritizovať ministra je demokratické v pohode a na druhý deň ju vyhodili. Viete, to, čo povedal pán Mikulec, platí o ňom samom. Dvaja ľudia vypovedajú, že pýtal úplatky, že je skorumpovaný a nie je stíhaný. Na zdravie, je to pravda. Keď to vybavil, je to jeho vec a jeho svedomie. Ďakujem. Ideme pozrieť ďalej. A tu máme pána predsedu, pardon. Prosím ťa, robíme ono. Zatiaľ robíme ono. Dobrý. Dobrý deň, prajem. Treba ma nájsť na YouTube Reštartcer. YouTube Reštartcer. Žiaľ, Facebooku vadí. Môžete kľudne Reštartcer, každé ráno som. Nebojte sa. 3 roky nezlomiem. Každý deň. O 5 ráno stávam, aby ste mohli mať medzi 7 a 8 video. Ale však nič nečo byť hlasný. No ja, počkaj, ja to tlaknem. Nijak sa k tebe nemať. Nijak sa k tebe takto rozídený. Poďme. Jasné, jasné, poďte, dobrý. Tak to nás tlaknem a budem tam a vieme. Ďakujem, pekný deň. Každý deň. Zajtra ráno. Zajtra ráno dostane. Nebojte sa, zajtra ráno naša Ameku dostane. Tak, tak, tak. Som čakala, keď si začne plakať. Ona by mala plakať nad tým, čo spravila na Slovensku a že sa je na slovenský národ. Tak zatiaľ takto. Ja to natáčam, sme živom. Na TikToku. Samozrejme.